Dnes sa nachádzame v Centre voľného času a viac nám o tom povie Mária Šušková. Takže nachádzame sa v Centre voľného času Žirafa. Toto je jeho pobočka, hájovňa. A v týchto priestoroch máme túto našu klubovňu, v ktorej sa hrávame rôzne spoločenské hry, ping-pong, kalčeto, biliard. Deti si tu vyberajú svoju voľnú zábavu, napríklad cečka, pucle, čo len chcú. Večer ponúkame špeciálne pre tínedžerov od 18.00 do 20.00 pre nich program. No a v ďalších priestoroch ponúkame úplne aktivity pre najmenšie deti dá sa povedať, od pol roka po 3 roky. Potom sú tu pre staršie deti krúžky, ako je hip-hop, tvorivé dielne, keramický krúžok a úplne aj pre dospelých tu máme takú špecialitku tento rok, napríklad košikársky krúžok. Teraz sa nachádzame v keramickej tvorivej dielni a viacej nám o tom povie Zuzka Stančeková. Takže v tejto miestnosti prebiehajú krúžky tvorivé dielne, keramický krúžok a fantázia bez hraníc. Tu si môžete potom popozerať nejaké výrobky. Teraz momentálne maľujeme temperovými farbami slané cesto. Sú to výrobky, ktoré sme si prichystali minulý týždeň. Zaujímavosťou Centra voľného času je aj uskutočňovanie výmenných zahraničných dobrovoľníkov. A momentálne tu máme Agat z Francúzska. Okay, ja som Agat, som z Francúzska a páči sa mi žirafa. Áno. Je veľký plus, že Žilina má aj takéto strediská, kde deti môžu rozvíjať svoju kreativitu.